Kuku! Dnes mám pre teba veľmi krátku epizódu, no o to viac praktickú a je cielená na všetkých začiatočníkov a začiatočničky, pretože ďalšia epizóda už bude znova pre pokročilejšiu úroveň. Takže naučí sa dnes, ako si úplne najjednoduchším spôsobom objednať v kaviarni niečo na pitie, alebo predstavme si, že si budeš chcieť objednať niečo dobré v miestnej pekárni. 3 spôsoby, ktorými to môžeš vyjadriť. Buď môžeme použiť sloveso chcieť v kondicionále, ktoré bude nasledovné. Je voudrais. Je voudrais. Je voudrais. Alebo rada by som. Tiež teda máme sloveso mať rád v kondicionále, takže j'aimerais. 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 A tretí možný spôsob je sloveso dať, takže dám si. Je prends. Je prends. Môže sa naučiť všetky 3, alebo ak ešte len začínaš s francúzštinou, vyber si jednu možnosť a tu sa skús naučiť a zapamätať si. Predstavme si úplne jednoduchý scenár. Chcem si objednať kávu. Takže mám tieto 3 možnosti. Bonjour, j'aimerais un café, s'il vous plaît. Bonjour, je voudrais un café, s'il vous plaît. Bonjour, je prends un café, s'il vous plaît. Takže môžem si to tam vždycky obmieniať. Je voudrais un café, j'aimerais un café ou je prends un café. Ja som si tam pridala ešte nakoniec ďakujem a na začiatok dobrý deň. Alebo predstavme si, že si chceš v pekárni vziať bagetu, croissant a čokoládovú rolku. Takže ten istý princíp. Bonjour, je voudrais une baguette, un croissant et un pain au chocolat. Je to potom už na tebe, ktorý z tých 3 spôsobov si vyberieš. Ja väčšinou volím to voudrais, je voudrais. Nejako mi to príde také prirodzenejšie a myslím, že aj v slovenčine by som skôr povedala, že chcela by som. Prejdeme si teraz niekoľko slovíčok, na ktorých si to potom môžeš trénovať. Takže, kávu sme už mali, un café. Ak by to bolo káva s mliekom, un café au lait. Čaj, un thé. Horúca čokoláda, un chocolat chaud. Fľaša vody, une bouteille d'eau. Domáca limonáda, une limonade maison. Pomarančový džus, un jus d'orange. Dávam preto neurčitý člen, ktorý zvyčajne môže byť, záleží od kontextu, ale prekladá sa aj ako jeden, lebo un je jeden alebo jedna, alebo aj neurčitý člen, ale v tomto prípade to znamená, že dám si jedno káfe, alebo chcem jednu fľašu vody. No a dajme tomu, že sme teda v tej pekárni, tak môžeme si dať ešte nejaké slovíčko, mali sme už croissant, čokoládovú rolku, bagetu, un croissant, un pain au chocolat, une baguette. Alebo taký ten slimák s hrozienkami, un pain au raisin. Alebo taká tá jablková taštička, un chausson aux pommes. Un chausson aux pommes. Celozrný chleba, un pain complet.
Takže už máš nejaké slovíčka, takže to teraz môžeš touto slovnou zásobou trénovať a obmieniať. J'aimerais un café. Je voudrais une baguette. Je prends un café au lait. Je prends un jus d'orange. J'aimerais un croissant. J'aimerais un pain au chocolat. Na záver ti odporúčam si tieto 3 spôsoby napísať a nejako pekne farebne si ich do zošita zaznačiť, no a vytvoriť si k tomu svoje vlastné vety. Tiež si môžeš pridať na začiatok dobrý deň, bonjour a nakoniec prosím vás, s'il vous plaît. Voilà, no a teraz už vieš úplne jednoduchým spôsobom niečo si objednať, takže ak budeš vo Francúzsku, určite to vyskúšaj.